Dnešný duel nám zhodnotí kapitán, ako videl náročný duel s Fínmi. Ja si myslím, že sme dohrali dobrý zápas proti kvalitnému superovi, ale zase vlastne sme dali jeden gól, tak ako tie zápasy predtým, a aj keď sme tam mali nejaké šance, tak jeden gól je strašne málo a dá sa povedať, že nás to trápilo celý šampionát a v konečnom dôsledku aj dneska mali sme dobrý zápas, ale zase sme ho prehrali, takže musíme do budúcna byť oveľa produktívnejší, aby sme našli cestu za víťazstvo. Veľmi sympatický záver, naozaj dali ste do toho všetko, chceli ste ešte niečo robiť s tým zápasom, tesne to ušlo. Tak určite áno, my sme tak boli aj nastavení, že ideme do toho zápasu ako najlepšie vieme a na doraz a snažili sme sa samozrejme ešte aj na konci vyrovnať, boli tam nejaké puky pred bránou skákajúce, ale bohužiaľ tá naša neproduktívnosť sa ukázala aj teraz záver. Ale tiež veľmi dôležité to, že